Čaute ľudia, vítajte v novom videu a dneska tak zahráme Tower Defense. Je vlastne hra, kde vlastne máš vojakov, si ich kúpuje za peniaze a ideš do nejakého sveta a tam ich vlastne zabíjaš. A ja vám to teraz všetko ukážem. Dobre, tu si vyberáme svety nejaké. Viete, tak dobre, dám si tohto, lebo som sám. A tu je takéto. A toto sú také autá. A to, keď si budem vyupgradiť. A tam pôjdu tie autá a pozrite sa, tu aj časovač. O 30 sekúnd pôjdu. A teraz, keď nič nemá, tak ich iba zrazí. Pozrite sa. No pozrite sa, ak super to zvládlo, lebo to boli ľahký. Môžem si vyupgradiť. No a takto môže vlastne to auto vybuchnúť. A to je vlastne takýto svet a idem si dať nejaký vojakov, ale nemám na nich peniaze, tak už mám. Dobre. Dám si napríklad tohto raketometa. Auta mi pomáhajú tiež. Vyupgradím si tie auta. Tak už môžu ísť auta. Ale môžem si položiť ďalšiu asi. Áno, môžem. Ale vyupgradiť si ho nemôžem. Za chvíľku pôjdu tí zombíci a ja ich musím vlastne zabiť. A tuto sú takéto veže. A tu si vyupgradím ho. A potom, keď to je taká zelená fajka, tak ju môžem dať a sa mi vyupgradia auta, že budú už mať zbranie. A tu máte to aj, to vidíte tam hore. Dám aj nosemany. Ďakujem. Teraz pôjdu tie auta so zbraniami. Škoda, vybuchlo auto. Počkajte. Asi. No. Áno, už ide. Takže teraz už bude lepšie. Zabije tohto. To raketometa tu máš. Potom tu mám tieto záhrady, ktoré mi asi tu jednu dám. Ja sa musím šetriť na tie tanky, lebo keď si vylepším, budem mať už tanky. A to bude veľmi dobré, keď bude dobré. Potom už vyhrám toho. No prežijem toho bossa. No tak dobre. A táto doktorka môže asi liečiť auta, že im nejak pomôže. Ale neviem. Škoda, nemám money. Yes. Škoda, musím si vyupgradiť takisto a potom budem mať 2 tanky. Takže to by som mohol mať normálne. No a vlastne, tak už máme nejak veľa money a môžem si túto dať auto. Poďte, tu ide jedno, tu ide druhé. A ináč, keby ste nevedeli, že tých vojakov si kupujeme za peniaze. Nie, moje auto vybuchlo. Tak po druhé auto. Tak daj. Pomalne. Takto. Dobre. Už mám asi dosť. A teraz, keď pôjde, tak pôjde tank. Dúfam, že pôjde tank. No jedno nie je vyupgradené. Poď tank! Kedy pôjde tank? Ja sa radšej, a pôjdem si vyupgradiť toto. Ty koksu, aký tank! Ten zabije toho bossa raz, 2. Musím aj vyupgradiť aj toto. Musím si vyupgradiť týchto najviac ako môžem. Tu som si vyupgradil tank. A túto som môžem namieliť. Strieľajte sem! Môj tank vybuchol. Tak dobre. Tak tuto vlastne chodia tieto. Dobre, takže dúfam, že porazíme tohto bossa, lebo on je rýchly. Tam hore je napísané, že no už ma ho porazili. A ja sa s vami lúčim a čaute ľudia.